stále pri volante. Na nohy pripravené, nepoužívam ich, ale pripravené, keby som musel stlačiť brzdu. Nepríjemný pocit toho. Prečo ide tak rýchlo? A to nie je akože úplne jedna zákrytá. Á! Čo robí? Ty kokos, ale to ide ako tesne. Počkaj, ale toto takto nie, chlapče. Spomalme, dobre? Spomalme a tuto hlavne spomalme. To je jazd, to je vlakové toto. Ty kokos, on na poslednú chvíľku točí, no ja sa toho inak bojím. To je fakt toto na diaľnicu, dobre, toto je po týchto cestách. To sa človek viac sústredí, ako keď šoferuje sám, no. Takže krásne to vytáča aj všetko, aj pribrzdy pridá, ale ja by som to vytáčal, akože si dával skratky a on ide stále podľa tých bielých čiar. Akože to prudký zákrut by som to sekol krížom ako taký normálny, ale on to akože by úplne po vonkajšej čiare zoberie. Dobre. A ide pekne. Pri tých menších rýchlostiach je to lepšie, dá sa ho maximálku 72, než nejde za mnou, takže nikoho nestrčujem. Som mohol aj vykonúčať tieto snížky. Sa mi dá, že to veľmi nejako klepkajú. Wow, teraz to brzduje. Neskôr dobrzduje. Čo sa hrá na človeka, tá nová inteligencia, až nechá to na voľnom behu dojsť do dediny. Teda tu nie je voľnom behu, tu je rekuperácia, brzdy brutálne. Brzdy sú ako nové, teraz som ich pozeral. Vôbec netreba používať. Toto je prudká záškuta toto, ale. Á, dobre. Prečo spomalil, neviem. Asi tá cesta, auto, čo zasahuje do cesty, sa trošku nie, že zlakol, ale on veľmi opatrný ten AI pilot. A uvedomil si to rýchlo. Nepridávaj tak, veď ideme do dediny. Preboha, vytoč to. No, dobre, spomal sa, veď ja tu tak menšiu rýchlo si dáči, neviem. Krásne ide sám úplne akože, ale tak toto sú prudké zákruty. Toto sú prudké zákruty. Dal to a upozornil ma. Krásne. Občas som mňa škúbne, neviem prečo. Keď tie auto sú blízko, tak on to neriskuje. Odkud nich spomalí, keby náhodou sa vypukli von. Perfektne ide akože. Ale čo ľudia pri tom spia, tak to nie že klobúk dole, ale to musia byť idioti, to je na nervy, veď ja by som tomu neveril absolútne. Možno je to o zvyku. No, na tej diaľnici by som to ešte chápal, že ľudia spia, ale by sa ešte možno dalo. Ono Tesla zmenila podmienky a píše tam, že Full Self Driving Supervised. Takže ty máš stále dávať pozor, a tam sú tí policajti, kto mi to behol. Ty máš stále dávať pozor, aj keď auto riadi samo, tak by si mal v realite mať ruky na tire pressure. Čo vymenujte gumy. Aj. Počkaj, čo mi to píše. Vystankujem, skončím v poli. Dobre, krása. No tá, ale to je dobrá skúška. No, ide proti auto, ktorá sa bude riskovať. Pomalu. A dobre, spomenú, perfektne. Chcel som, že budem musieť chytiť volant a zabrzdiť, ale nemusel som. Zabrdil som. Toto je veľmi prudká akuta. Krása. To som ani nečakal toto. V tých pomalších rýchlostiach je to lepšie oveľa. Keď mu dám 72, tak možno som našiel ten stred, lebo keď som išiel 90-95, tak už má hovoril, že mám volant. Je toto možno, ty kokos, to je zlá zakruta. To je zlá zakruta, poznám. Hej. Ale ja mi poznám očividne. Spomalil a dobre spomalil. Toto som nečakal, že toto vytočí, to je taký húpak. Bola doprava. Niekto to pozná, tak ten je. Keď na senke ťa to musíš spomaliť, lebo sa vykyneš.